Hodina, dve pokoj, no fajnovo to stihneme otvoriť aj zavrieť všetko, aj preteky. Dobre, takže nazvučíme záhradné domčeky. Záhradné domčeky, to je jaká skupina? Tie chaloši ze skupiny naozajskej to nebudú scépovať. To sú prechodáky, ty krhle, neboj. To nemusí hrať úplne fajnovo. Jak na záhradke, keby si bol. To si mohol vychutnať tých pár sekúnd. Vác to nebude mať dneska. A šteluj počas toho. Komentujem. Nikdy som takéto traprosti nerobil vo svojom živote. Ale také pobre si to zaslúžia!
Výhoda takéhoto hudobného nástroja je, že vlastne on je sústavne rozladený a stačí posunúť tú ruku ďalej a je to úplne jedno. Takže teraz tí okamihy života prichádzajú a nasleduje slávnostné otvorenie a zatvorenie toho festivalu pre tých, čo ešte neboli. Hned je aj zatvorenie, aby náhodou, keby išli večer domov, alebo čo neprišli o tento krásny ceremoniál. My už vykúkáme, lebo každú chvíľu čakáme príchod pána predsedu multiorganizácie Kriak z Vrbového, našeho hlúpaceho koníka milovaného. Ja zavolám teda, či už je na ceste, alebo ako. Dobre. Pán brat zavolá, či už pán predseda sú tu, lebo tuto sa trošičku urobila aj taká zápcha s autami. Prosím, na čo sa tuto tlačiť, veď sme to aj kreslili na internete, tu je už asi plné. Normálne v meste si odparkuj, je to 5 minút cesty, viem, že to teraz nepomôže, ale na budúci rok, aby ste vedeli, že úplne v pohode, tady to okolo potoka to trvá 5 minút, za klubom v meste máš autičko a úplne v pohodičke je to tam vyriešené. Dobre. A? Je nejaký znak? Ja vás poprosím o utvorenie koridoru. Práve od brány, z toho smeru, od tej našej brány hlavnej prichádza sám pán predseda Húbací koro ze svojím slávnostným sprievodom Hrnovskej oslobodeneckej armády. Vítajte, pán predseda, na festivale. Nech sa páči. Jednoducho sa predvádza. Pán predseda sa dneska predvádza. Čo najrychlejšie k pódiu. Opatrne do dotýkaní. Fotiť sa s pánom predsedom iba bez blesku poprosím. Má hore očko. Pozor na práve očko. Jeho manželka neprišla, že zavára. Prosím potlesk pre pána predsedu. Ja by som poprosil Ruskyho, aby priniesol ventil.
táto verzia menšia sa používa odkedy mu na MNV ukradli helky a zanesli do zberu. Taký velikánsky som mal strikoty, ináč Maroško Bero mi ho zahnal. Taký fajnový velikánsky, to ešte keď sa rušila. Čo moja? Odkiaľ ty si? Povedz, neboj sa. Čo? Z Myšnej? Ty si z Myšnej? Neblázni. Z Myšnej by som netypoval, že sem bola to dojde. Ja, môže byť aj to. Takže, priatelia, je to tu. Pre tých, ktorí si nebudú pamätať, alebo nebodaj už odídu z časových dôvodov, lebo niekomu stačí len polovičná dávka takýchto kvalitných hudobných skupín, tak máme ho, ukáž, je zavretý ešte, z minulého roka je zavretý, ja ho mám na MNV, jak býva na okne, vieš. Takže priatelia, ideme na to, pán brat, slávnostne otvárame festival Vrbovské vetry 2014. Tak ako každý rok. A teraz by som poprosil pána brata, aby slávnostne zatrubili fanfáru, ktorou uzavrieme dnešný festival Vrbovské vetry. Aby nedošlo k nejakej nepríjemnosti, dávajte naozaj pri tom rozchode pozor. Ešte raz veľmi vám za všetko ďakujem a čaute za rok. Ahoj! A teraz, ako to už býva zvykom, poďte Vysinko, máme tu hejvíška, aby to bolo medzinárodné, samozrejme, tak ako býva u nás zvykom. Holuby. Ale azbestové. Priatelia, aby nám tu spolu dobre bol! Aby sme sa zdraví domov vrátili! A nech sa vám páči vo Vrbovom, želám vám! Aj našim bratom z Čiech želám! Aj vám! Priatelia, hotovo, pokračujeme ďalej. Ďakujeme, Ríško. Ďakujeme, Vysinko. Dovidenia. No a teraz by som poprosil Miška, vyskúšame iPadík. Krásne. Máme vpredu? To budeme potrebovať na vetrovanie. Dobre. Čaká vás taká novinka. Vždycky ma pán brat hrešia, keď je na koncerte Karpatské chrbáty, že nevieme dobre tancovať hymnu. Dávajte pozor. Dáme si teraz hymnu multiorganizácie Kriak z Plajbačku. A to z toho dôvodu, že pán brat bude vám ukazovať, ako sa tancuje hymna. A ja vás poprosím, keď naberete odvahu a ste natoľko zdatní, aby ste tie ťažké úkony zvládli, zatancujte si hymnu s pánom bratom. Nech sa páči, pán brat. Takže krátky workshop tanca hymny multiorganizácie Kriak. Je to jediná hymna ve vesmíre, na ktorú sa tancuje pravdepodobne. Je tam veľmi málo slov, takže ľahko sa to zapamätá. Na slovo multiorganizácia sa robí jeden taký dlhý pomalý kruh. Multiorganizácia najlepšie v smere oproti hodinových ručičiek.
Niekto to robí strašne rýchlo, ale je tam väčšie nebezpečie úrazu vo veľkých davoch. Takže stačí tam ten jeden dlhý kruh na slovo multiorganizácia. Potom sa opakuje zase multiorganizácia. A pri slove kriak si dávame pravú ruku na ľavé srdco, áno, na ľavé srdco, dobre, na pravé nie. Takže multiorganizácia kriak. Pri slove vivat urobíme veľké V, ako vivat. A predsedovi ukazujeme na pána predsedu, kde sa nachádza pán predseda, keď není prítomný, aspoň na jeho podobizeň. Takže to je vlastne celé, môžeme si to teraz naostro, dáme si to už naostro. Určite si to dáme naostro, lebo hudobná skupina Frufru už je nachystaná v zákulisí. Takže priatelia, hymnu. Ďakujeme, priatelia, ďakujeme za to, že ste si s nami zatancovali hymnu multiorganizácie Kriak a teraz poprosím, aby armáda opustila tieto priestory a pokračujeme v kultúrnom programe. Poprosíme, aby priatelia, stage manažer a jeho kamaráti vynosili hudobnú skupinu Frufru a ja si dovolím s Jožkom Luptákom zaspiať ešte jednu pieseň, kým sa chlapí. Vy môžete ísť na pódium, pracujte kľudne, neriešte nič. My sme tu ako teraz také kšovičko, ako. Dobre môj. Dokúkal oné aplikácie, či je mračno, kedy a tak. Nikto? Už by nemalo? Jaké máš? Tu máš predplacenú voľakú aplikáciu. Počúvame Jožka? Už? Počúvame Jožka. Bicikli poháňa a nosovno, že čevána už jadu. Aha, to porizvací jadu sáňa. Zišľanou baránom Mariána. Na bicikli uháňa a nosoro, že čevána už jadu. Aha, to porizvací jadu sáňa. Zišľanou baránom Mariána. Zišľanou baránom Mariána.
tak, priatelia, ďakujeme Jožko, ďakujeme moc. A už nehávame priestor zvukovke a koncertu hudobnej skupine Flu. Co to vyhodí?